V poslednom vstupe sklzneme do športu, konkrétne do basketbalu, a preto by som rada privítala doktora Justína Sedláka, generálneho manažéra basketbalového klubu Pezinok, a kapitána tímu Petra Mičuru. Dobrý večer, vítajte. Pekný večer, dobrý večer. Dnes prebehla aj tlačová konferencia a informovali ste vlastne o plánoch, ambíciách na novú sezónu, tak možno môžeme povedať aj tak tu, aké sú tie ambície a plány. Áno, tlačová konferencia prebehla dnes v Pezinku. Samozrejme, predstavili sme určitým spôsobom celý náš káder, predstavili sme kompletnú prípravu, to ako to všetko prebiehalo, ako príprava bola zabezpečená. Samozrejme, všetko to bolo podmienené tým, že tréner určitým spôsobom vypracoval spôsob, systém prípravy. Riešili sme pred sezónou otázku zabezpečenia kvalitných súperov. Myslím si, že po tejto stránke sa jeho predstavy naplnili a jedine, čo asi boli najväčšie problémy, bolo to, že našu prípravu troška obmedzilo, alebo teda obmedzovalo väčšie množstvo zranených hráčov, ktoré sa počas celej tej prípravy ako teda vystriedalo. Myslím, že príprava v celku bola úspešná z hľadiska tých kvalitných súperov a kvalitných zápasov. Družstvo sa samozrejme tvorilo postupne z toho základu, ktoré sme mali z minulého roku, s tým teda, že sme postupne doplňali niektorých nových hráčov a v súčasnej dobe sme tak, som povedal, na nejakých 80% pripravení na to, akým kádrom vstúpime do novej sezóny. V týme prebehli aj personálne zmeny. Teraz novým trénerom reprezentácie je český coach František Rón, ktorý nahradil Milana Černického. Akým spôsobom sa chystá viesť svoje mužstvo tento rok? Tak to by mohol Peter povedať. Peter ako hráč, to by mohol skôr v tom sa vyjadriť. Trošku popravdím, to tréner reprezentácia alebo tréner Pezinka momentálne, takže ja z môjho hráčskeho pohľadu to beriem, takže možno po tých 2 rokoch, keď to bol Milan Černický, aj keď sme dosiahli, myslím, veľmi dobré úspechy, či to bol titul pred 2 rokmi, aj slovenský pohár minulý rok, to bolo 2. miesto a slovenský pohár, takže možno taká zmena sa už dala očakávať, možno, že bola vhodná, ukáže to čas, ale samozrejme príprava teraz, ako hovorím, to bola veľmi kvalitná. Myslím, že pripravení sme boli či po taktickej, tak po technickej stránke, vlastne pri spolupráci s Mirom Babakom, ktorý je vlastne atletický tréner a tréner veľmi postavený na to, aby vedel, ako ma družstvo sezónu pripraviť, pretože ja si pamätám z môjho pôsobenia, keď som tu bol pred 10 rokmi, a on tu bol vtedy tréner a vlastne následne teraz prišiel druhýkrát, takže vedel som, čo môžem možno očakávať, a myslím, že tieto očakávania sa splnili a vlastne len teraz na nás hráčov a na ňom, ako to presadzíme vlastne do ďalšieho pôsobenia v tej lige a vlastne ako si budú teraz to štartujeme. A na základe aj tých prípravných zápasov, ktoré prebehli teda, tak aké výliadky alebo možno? Tak samozrejme v Pezinku má basketbal obrovské zázemie, v Pezinku má basketbal obrovskú sledovanosť, sú tu basketbaloví odborníci, ktorí chodia na basketbal, fanúšikovia si vždy nájdu cestu do športovej haly, takže tie cieľe sme si postavili tie maximálne. Samozrejme chceme pripraviť to družstvo a zložiť to tak, aby teda konkurovalo všetkým najlepším družstvám, ktoré sú v extralíge, a ja si myslím, že sa nám to zatiaľ nie na 100% podarilo, ale možno, že teda behom krátkej doby sa to družstvo tak skonsoliduje a tak bude schopné teda byť pripravené konkurovať všetkým tým družstvom, ako som povedal. Zvyčajne pred novou sezónou sa mení aj taká situácia v tíme. Kto tvorí teraz tú domácu zostavu v kádri? Ja si myslím, že vlastne taká kostra ostala z minulého roku. Zoberieme si Andreja Lukianca, Dušana Snotka, Marek Kozlík, Ríšo Urland, ja som ostal v družstve. Vlastne hráči, ktorí sme boli pri tom aj minulý rok, Braňo Brlík, ktorý momentálne síce zranili, ale vlastne je v tom družstve. A doplnené hráčmi, keď zoberieme postupne, prišiel Nenad Miloševič na pozíciu rozohrávača, prišiel Igor Majoroš, jeden z najlepších strelcov lígy, prišiel Martin Mička, síce momentálne sa iba doliečuje, ale je pri týme, momentálne vypomáha David Tojašek. Sú to všetko hráči, ktorí už majú niečo preskákané a myslím, že ich poznáme, vieme, čo oni môžeme očakávať. Takže pri doplnení vlastne podkošky, keď očakávame príklad amerického pivota, myslím, že na ten začiatok ligy sme pripravení a ja si myslím, že aj vzhľadom na tie zranenia, na to doplnenie kádra, vlastne len to, taká tá najlepšia hra, alebo to, čo vlastne všetci očakávajú, to ešte len príde a záleží veľmi na tom, ako odštartujeme ligu, a keď to potiahneme, tak budeme veľmi spokojní, ak sa nám bude dariť minimálne, tak to bolo minulý rok.